Bože, zasta Emily Rose. Bože. Takže čau. Za prvé budem pre vás točiť vlogy z bežného života a talky a tak ďalej. Potom proste, ak sa vám tie videá budú ľúbiť, dáte taký palec nahore. No, vlastne, ak sa vám budú ľúbiť. Potom, ak sa vám budú ešte aj tie ďalšie videá ľúbiť, čo bude, tak mi prosím vás dajte odber. Proste to bude. No dobre, to je asi na dnes všetko, na teraz, na tento úvod. Majte sa, čau.